čo by som odporúčil, alebo prečo by som odporúčil aj iným víkendovku, je, tak tí, čo už boli, tak minimálne z toho dôvodu, že si to občerstvia, že si to znova preopakujú, že sa posunú zase ďalej, aj keby témou bolo úplne to isté, čo robili minulý rok, tak vždy v tom nájdú niečo nové, vždy ich to posilní, hej. A pre tých, čo ešte neboli na víkendovke, tak tvrdím jednu vec, že odhľadnúť od toho, že trénuješ metódu Wima Hofa, si výborný coach, ďakujem. Výborný človek, hej, lebo je kopec dobrých coachov, ale nie všetci sú dobrí ľudia. A z teba môj syn povedal, keď sme sa teda prihlásili a sme sa stretli u mňa na dielni, povedal: ty kokso, to akože, ako sa ideme vysporiadať? Hovorím: a s čím? No s toľkou pozitívnou energiou. Hej, takže ty šíriš úplne mega pozitívnu energiu okolo seba, dodávaš ju ľuďom. A tak ako si povedal, ľudia vedia, že čo ich trápi, čo sú ich tie brzdy, tie tiene v hlave, tí škriatkovia, hej, ale potrebujú trošku nakopnúť. A tvoje koučovanie v spojení s metodou Wima Hofa je, si myslím, tým správnym kľúčom, ako malými krôčkami dosiahnuť veľké ciele. Takže preto. Fantastické. A určite im to zmení život. Ale to ide. No. A poslednú otázku mám na teba. Čo by si chcel odkázať mne, Jurajovi, ktorý to teraz pred tebou sedí? Jurajovi? No ja by som Jurajovi odkázal, že musí mať určite fantastické zázemie doma, keď dokáže ľudí v takomto počte a v takých cykloch, aké máš, viesť k lepšiemu životu, lebo to tiež vyžaduje obrovskú sílu a obrovské množstvo energie, ktoré musíš od niekaďaľ brať. A ja ti prajem, aby si s tým neprestával, lebo myslím si, že vieš, ja to tak vravím, že na čo sú ti všetky prachy sveta, keď sa s nimi nemáš s kým podeliť. A jednoducho, to, čo robíš ty, tak to je viac ako všetky prachy sveta. Hej? Lebo okrem toho, že sa s tou tvojou dobrou myslou delíš doma, čo určite áno, podľa toho, čo rozprávaš o svojich babách, hej? Jasne. Takže to tak je, hej? A odovzdávaš to ešte aj cudzím ľuďom, úplne, ale že úplne cudzím. Hej, ktorí ani nevedia, oni sem všetci prídeme tu nás takouto malou dušičkou. Ja som tu už bol fakt akože teraz som 4. krát a zase som prišiel s malou dušou, lebo zase proste ten rok bol náročný. Každý rok je náročný, každý deň je náročný. Tak. A vždy prídem s tou malou dušou a ty povieš, že nie a že nevzdávaj sa a že bude to dobré. Hej? A že si to máme užívať. Takže ja ti prajem veľa síl. Hej? Ďakujem. To je všetko. A že ťa máme radi, to tiež by som chcel odkázať hlavne a že možno, že to tí chlapi takí, vieš, tí drsní tu na mňa nepovedia, ale ja ti vravím, že ťa máme radi. Podobne, ja tiež. Som vďačný za tieto nádherné 3 dni. Si skvelý človek. Díky. Ďakujem. Pecka.